Vítajte u nás v obývačke, spolu s Tomášom sme si pre vás pripravili ďalšie hudobné hry. Dnes si ukážeme, ako sa reč mení na hudbu. N, ten, ty, ni, maj, raka, ty, ni, maj, raka, tiki, taki, os. Na to je prstový ide, skúsme všetci. Začneme palcom, dobre? Pam, pam. Ententini, mai rakatini, mai rakatiki, taki os. Mne na malíček, a vám? Mne. A skúste sa trafiť teraz, keď to pôjde rýchlo. Pam, pam. Ententini, mai rakatini, mai rakatiki, taki os. Šikovní ste. Som sa tešil, že niekto sa netrafí a budem ja víťaz, ale všetci veľmi dobre sa triafate na prsty. Ententini, vy mi odpoviete tini, tini. Ententini, tini, tini. Majraka, tini, tini, tini. Majraka, tiki, taki, vy odpoviete tik, tak, tik, tak. Tik, tak. Majraka, tiki, taki, tik, tak, tik, tak. Majraka, tiki, taki, os, odpoviete s. Ententini, tini, tini, majraka, tini, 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 majraka, tiki, taki, tik, tak, tik, tak, majraka, tiki, taki, os. A teraz sa idem pozrieť, či všetci budete odpovedať správne. Ententini, tini, tini, majraka, tini, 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 majraka, tiki, taki, tik, tak, tik, tak. Myslím, že môže byť koncert aj spolu s Ockom Ivanom. Môžeme sa postaviť, už sme na koncerte, pokloníme sa. Ententini, tini, tini, majraka, tini, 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 majraka, tiki, taki, tik, tak, tik, tak, majraka, tiki, taki, os. Ententini, tini, tini, majraka, tini, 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 majraka, tiki, taki, tik, tak, tik, tak, majraka, tiki, taki, os. Ententini, tini, tini, majraka, tini, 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 majraka, tiki, taki, os. Vymyslieť alebo vybrať hociakú rečňovanku, vyčítanku a spraviť s nej múziku. Taká ako aj my dnes v tejto obývačke. Dovidenia.